Existuje sila, ktorú ovláda len veľmi málo ľudí. Táto sila nie je v hlasných slovách, nie je v dramatických gestách, nie je v kriku, aby bolo počuť, ale je v tichu. Ticho, ktoré je ľuďom nepríjemné. Ticho, ktoré si vyžaduje rešpekt. Ticho, ktoré hovorí hlasnejšie, než by kedy dokázali akékoľvek slová. Väčšina ľudí míňa energiu snahou vysvetliť samých seba a dokázať svoju hodnotu. Snažia sa argumentovať svojou verziou príbehu, ale žena, ktorá ovláda umenie mlčania, vie, že skutočná moc je v zdržanlivosti. Nepotrebuje svetu hovoriť, kto je, ona to dáva najavo. Nemusí prosiť o rešpekt, ona to prikazuje. Predstavte si toto. Žena vojde do miestnosti a namiesto toho, aby oznámila svoju prítomnosť, jednoducho existuje. Pôvabná, vyrovnaná, neotrasiteľná, neponáhla sa vyplniť ticho nezmyselným klebetením. Nenúti sa do rozhovorov len preto, aby si ju všimli, a napriek tomu si ju ľudia všimnú a zaujíma ich, kto to je. Cítia jej energiu, cítia jej sebavedomie, pretože ticho je jazyk, ktorým môžu plynule hovoriť len silní. Vo svete, ktorý neustále tlačí na ženy, aby vysvetľovali, ospravedlňovali sa a dokazovali, nie je nič silnejšie ako žena, ktorá si vyberie mlčanie. Žena, ktorá sa neháda s bláznami. Žena, ktorá nereaguje na neúctu. Žena, ktorá neplitvá slovami tam, kde stačia činy. Myslíte na kráľovnú. Kráľovná nekričí o pozornosť. Neznižuje sa k malichernostiam. Sedí na svojom tróne, sleduje a rozhoduje. A keď prehovorí, každé slovo je kalkulované, premyslené a plné váhy. To je sila ženy, ktorá vie, kedy mlčať. Mlčanie je tiež najväčšou zbraňou proti tým, ktorí sa vás snažia zlomiť. Očakávajú reakciu, očakávajú, že budete kričať, bojovať, stratíte kontrolu. Ale keď odpoviete tichom, zostanú bezmocní. Frustruje ich to, metie ich to, núti ich sedieť o samote s vlastnou vinou. Pretože nič nie je znepokojujúcejšie ako žena, ktorá jednoducho odíde bez ďalšieho slova. Ľudia si často myslia, že ticho je slabosť, ale skutočné ticho, ktoré pochádza zo sebaovládania, sebadôvery a múdrosti, je najhlasnejšia vec na svete. Ticho potom núti ľudí počúvať, keď sa konečne rozhodnete prehovoriť. Vďaka tomu si ľudia vážia vašu prítomnosť a čo je najdôležitejšie, robí vás to nedotknuteľnou.